Európsky súd pre ľudské práva normálne povedal, že čo vám tam drbe, Čo už nám trbe? čo vám tam už drbe na tom Slovensku. Prepašte za výraz. To čo má byť, jak toto môže jeden sudca spraviť. A samozrejme títo sudcovia, keď vedia, že im nič nehrozí, pokiaľ budú slúžiť tomu, komu majú slúžiť, tak im rastie ego a dovolujú si stále viac a viac. Napríklad pri Klimentovi sú to také praktiky, že dopíše svoje meno ako sudcu do každého sporu, kde chce rozhodovať. Nie je tam žiadna náhodná voľba sudcu. Proste niekoho nemá rád, vidí, že sa ide diať nejaké konanie s tým človekom, tak sa tam proste dopíše. A potom síce ústavný súd rozhodne, že bolo porušené jeho právo na zákonného sudcu, ale to je jedno. Aj tak to nemá žiadne následky. Alebo napríklad v prípade Denisy Cvikovej si Kliment sám osobne zadovážil dôkaz, na základe ktorého rozhodol o jej väzbe, a ona sa k tomu dôkazu nemala právo ani len vyjadriť. Sudca nemá zabezpečovať dôkazy. Dôkazy zabezpečujú vyšetrovatelia a obhajcovia a prokurátori. A sudca má rozhodovať len na základe tých dôkazov, ktoré mu boli predložené. A ku každému z tých dôkazov sa obžalovaný má právo vyjadriť, má právo na svoju obhajobu. Ale tuto si normálne Kliment z pozície sudcu sám zohnal dôkaz, doložil si ho tam a na základe neho rozhodol. A vôbec ho nezaujímalo, že čo má k tomu povedať tá obvinená, k tomu dôkazu. A toto bolo vlastne to rozhodnutie, kde aj Európsky súd pre ľudské práva normálne povedal, že čo vám tam drbe, Čo už nám trbe? čo vám tam už drbe na tom Slovensku. Prepašte za výraz. To čo má byť, jak toto môže jeden sudca spraviť. A Európsky súd pre ľudské práva povedal, že je to absolútny nonsens, ale Kliment je aj tak stále sudcom Najvyššieho súdu. No a potom máme ešte druhú možnosť, keď sa deje takéto bezpravie. Samozrejme, na takéhoto sudcu viete podať aj trestné oznámenie. No lenže aj s tým je problém, pretože generálny prokurátor na Slovensku je tiež progresivistický agent. Generálneho prokurátora Maroša Žilinku si tam tiež dosadili progresivisti ešte v roku 2020. Lenže táto funkcia je až na 7 rokov. Takže až do decembra budúceho roku bude generálnym prokurátorom. Generálny prokurátor je jedna z najmocnejších funkcií v tejto krajine. Riadí všetkých prokurátorov na Slovensku. To znamená, že ak nechce, aby sa niečo stíhalo, sa to stíhať nebude. A ak zase chce, aby sa niečo stíhalo, čo by sa stíhať nemalo, sa to stíhať bude. A nikto mu v tom nemá ako zabrániť.